Generálissimo, ďakujem za lajčík. No, ale keď fúkne, nie bohve, ako zase úplne teplúčko. Je to dobre už, lepšie, ale... No tá kosačka mu bude vadiť TikToku. Takže ak to ešte raz urobí, tak vypnem stream, už nebudem streamovať dnes. Ale aha, Ježiš, netrafil to? Však tu je úplne... Kokozák, celkom pekná ryba to bola, to nebol úplne najmenší. On papulsovi sa otvorila. A tu behajú pomedzi tie trávy, no. Takže ono ich asi tu nafúklo. Vyzerá to tak, že si úplne buď potrava, alebo neviem čo ich tu alebo fúka vietor, no. Proste to je dúhak. Kam vietor, tam plášť sa volá. Tá ryba. Ale sú tu, no. Možno skúsim ešte nejakú väčšiu plandávku, ich trošku viac nasrať, alebo farebnejšiu. Mám tu takú čierno metalizu modrú, tá je na slnko vhodná. To je taká pretekárska farba. Aha, zas. Boha, len škrkne to. No, sú tu, no. Dobre, dobre. Milánko, ahoj, čau. Zdravím ťa. Ja už som reštartoval stream, lebo prvý som mal z 80 ľudí, len Milan tu teraz musí vrčať kosačku, asi to TikToku vadí. Tá akustika, no. Proste, ak mi to ešte raz urobí to, že ma nevykopne viac, tak nejdem už streamovať a pôjdem len chytať. A už som jedného dúhačka chytil na dobrom mieste, som zvolil dobré miesto. Ale zvláštne je, že je úplne pomaličky tí ryby, aj tak je stále studená voda. Je síce pekné, je slnko, ale aj tak sú pomalé. Ja som to videl normálne len tak otvoril papulku, tak pomalinky, žiadne, musím ísť úplne čo najpomalšie. Jak som chytil aj toho prvého, že som to nehal vyklesať a... Marian, ahoj, zdravím ťa. A idem strašne pomalinky, no. Neviem, či som nemal dať dropshoťaka, ale som mal nehať ten dlhý... Skúsim aj vymeniť plandu ešte. Ešte hodím tuto viac doľava. Lebo viete, prečo som tu, stojím? Pretože všetci stavia na tom brehu, tam vzadu a hádžu sem čo najďalej. Tak ja som prišiel teraz naopak. Ja vlastne som urobil to, že som rovno na tento poloostrov prišiel a hádžem tam, kde oni už by z brehu nehodili. Ale vyzerá, že tu je ryba nafúknutá, lebo som mal dve ryby som videl, že mi išli za plandov až k brehu a jednu som chytil, takže bude to proste asi aj o trpezlivosti, no ale sú tu a to je dobre. A dokonca na dropshoťak v stĺpci som mal záber, keď som pomalinky navíjal len a pocukával. Takže možno keby... Aha, ty kokos! Jaká vlna. Pekné ryby sú tu. Možno keby som dal ty kokos žigovku, skúsil to pod vrchom ťahať. Nejakú čiernu tantičku. Škoda, že tu nie je Majky. Majky by už bol v tom... Čau, láska. Pozri sa, nemôže sa spamätať tá plandávka po tom zábere. Ja som videl tú rybu. Ale je zvláštne, že uchodia tie ryby ako keby do brehu. Sem, neviem prečo. Ale vedia, čo im tu hrozí, no. A túto pod brehom, keď mi prudko... Aha, zás, záber. Túto pod brehom, keď mi prudko zabere, tak mám čo robiť. Tomu musím okamžite povoliť, lebo mi vytrhne... Buď to utrhnem, alebo to ani brzda nestihne škvrknúť. Mám mu tak slabšie práve nastavené, lebo vidím, že ryby idú až do brehu úplne. No tak, čo si sa tu bude dať chytiť dnes? Rozmýšľal som, že by som išiel na ten váh po tých kormoránoch skontrolovať, že či už kormorán odišiel. A je tam! Dobrý boj.
Krásne. Krásne súboje toto, no. Ty vole. Čo je? Pekná rybička, pekná. Takže druhá rybička. Je ten Jolík vymyšľalník, fiškus, no. Na všetko príde raz. Čakaj, mám tu ten bordel, musím si tu potom urobiť nejaké miestečko lepšie. Takže druhá ryba dnes. Slávko, ďakujem. Ospravedlňujem sa za tú kosáčku. Milan vie, že som tu, že tu streamujem 1,5 hodiny. Povedal, že si musí zrovna ísť teraz kosiť proste, tak ja neviem. Tak nech kosí, alebo ja neviem čo. Čo mám urobiť, no. Tento pstružík je chytený 2-krát. Už prišli niekomu handry? Však musíme pozrieť, ja to musím pozrieť potom zásielkovni, či to niekto už prebral, Sandruš. Ale Maria nič nehovorí ani Terka, tak ešte asi nie. Tie knápky držia brutálne. Teraz som pred streamom pol hodinu pre... Krásna rybička, no. Pred streamom som prebíjal, čo mám plandavočky vytipované tu, lebo nechcel som brať celý harbajs, tak mám len pár plandavočiek zobratých a... No, čo teraz? Zmotávačka trošku. Tieto trnovečky sú neskutočné udičky, strašne ma to baví. No jasné, narazený a teraz kadiaľ. Takto? Tak. Dobre. Zatiaľ to ide na pohodu, no. Ja som spokojný. Terka, ty čo hovoríš na to? Že som tu tak krátko, síce druhý stream, ale... Kde sa nachádzaš? Jazero Uzela. Momentálne ma strašne baví toto jazero, lebo za prvého mám blízučko. Ono to je hlavne kaprárske jazero, ale teraz tu dal Milan aj pstruhy. Je tu možnosť, nikdy nevieš, kedy ti kopne kľudne 60-ka. Dúháčik. A je tu dosť ešte ryby tu zostalo nasadenej, čo je one. On tu má nejakú tonu a pol tu dával pred zimou. Niečo sa vybralo, ale veľa sa púšťa, chyťa púšť. A sú tu tie ryby celkom dobrej kondícii. Už dokonca Milan hovoril, že začína rozmýšľať, že či ich nejde prikrmovať. Momentálne chytám na Sofiu 1.6 hnedu kvôli tomu, že tu fúka, ale chcem ísť aj na dropáka chytať. Dropshot. Môj milovaný. Lebo vyzerá, že berú tuto, jak to spadá z hĺbky do prázdna. Či na pličinu. Počkaj, mám to tu zamotané. Ešte keby bolo hen tam, tuto keby pôjdem pozrieť nejaké miesto, či není. Lebo podľa mňa ich natlačí tuto úplne do toho rohu, alebo potom môžeme prejsť so Sandrou, keď príde celý ten breh. Môžeme prehádzať. Aj dropom, aj plandávkou sa budeme striedať. Ale to je strašne super pocit, tie zábery. Ale nebojujú ryby ešte tak naplno. Úplne, ešte stále je tá voda studená, ešte stále to cíti. A najlepšie je, že tu je pličina, takže ja vidím tú rybu. No nič, toto musí ísť preč už. To už musí ísť. Foj, debil. Marko. No. Dobre som to vyriešil. Semír, ďakujem, ahoj. Ja som chuj. No nič. Tam kosí trávičku 2 cm a tuto má takéto bordel a nepokosí to.
Marian, gratulujem, šikulka si. Dobre, ideme zase. Aha, dobrý náhod. Ja nič nevidím, ja mám všade to papier je debilné. Idem pokmitávať, chvíľu poťahám normálne, znova kmitnem a tak. Aha, tu je. Aha, no poď, aha. Jaj, mama, moreci boha, jaj. Všetky nadávky, východ, západ, sever, juh. Do prdele, neviem, odkiaľ som ho dotiahol. No poď sem. No ale teda tu je ryba nafúknutá 100 péro. A teraz som tuto videl útočiť pstruha po onom. Po nejakom, neviem, po niečom, čo to tu bolo. Ďakujem, neviem, čo sa stalo za niečo. Ďakujem za ružičky, Milan, ďakujem za všetky giftíky, kto mi teraz momentálne sa mi moc nedá pozerať, lebo dívam sa live, ako mi naháňajú pstruhy tu plandavky. Ja som ich našiel tu, ja som presne vedel, lebo som bol na rozhraničí, idem tam jak včera. To bolo tam v rohu, som bol úplne v rohu na druhej strane. Ale teraz som prešiel autom sem, tuto mám zabíjacké auto, Scooby-Doo, moje auto, a lebo som videl, že fúka naopak ako včera. A presne som vedel, že včera, keď som odchádzal, som si všimol, že tu je nafúkaný ten bordel všetcek. Tak som si aj myslel, že tu budú ryby. A teraz pozri sa. Sú tu tie pstruhy nafúkané. Ono strašne, keď trošička rozumieš vode, tak strašne dôležité je toto vyhodnotiť. Už potom je to len sa zabávať doslova. Keď ich nájdeš. A ja ich tu vidím, každý ťah, čo robím, doťah, tak vidím, ako mi ide za tým. Normálne, ale je to 1,6 gramu planda, to znamená, že ju musíš ťahať pomaly, aby pracovala. A aj tak tie pstruhy ju netráfajú, že ozaj idem, aha, pozri sa, ako idem, ukážem vám. Že ozaj idem pomalinky, lebo to nemôžeš ísť s tým rýchlo. A aj tak ho netrafí ten pstruh, normálne tou rýchlosťou, ho nevie zamerať. Jak ma rozumieš, čo sa snažím povedať, že proste stále je voda studená. Áno, slnko svieti, voda stúpa, teplota, ale ešte sú stále spomalené ryby. Daris, Tomáš, mám 2 ryby vyťahnuté a asi 3 alebo 4 zábery vidím live, že, ale to proste on mi to netrafí. Ešte, a dokonca som mal aj drop shot na chvíľku nahodený, na 1 či 2 náhody, ale len tak, že v slupci som skúšal, normálne som vycúkal aj v slupci rybu. Mám tu rôzne, mám aj 1,8, ešte rozmýšľam, že či by som, lebo sú tu, chcem chytiť toho veľkého zase. Struha, ale na plandu. Mám tam vymenené 8 háčky od Knápka, oni sú trošku pevnejšie a hlavne on je tak urobený, že on sa stáča dovnútra, takže nerozťahuje ten háčik. Ja som si to teraz všimol, že vlastne je tak urobený, aha, kokot, poď sem. Zase mi išiel až do brehu za tým. Len oni to netráfajú, jednoducho on je pomalý ten pstruh, alebo nedôverčivý, no aj to je druhá vec, no. Dobre, oni vyzerá, že sú tu natlačené, že ich je tu asi tlupa veľká. Lebo fakt, kde hodím, tak tu mi dochádza tá ryba, že k brehu úplne. A tým pádom by mohol ísť aj dropák pri brehu, len je tu strašne veľa konárov. Tuto. Lukáš, ďakujem. Aj tebe, Petrov, zdar. Vy ste isto na ryba. Aha. Je tam tretia rybička. A znova presne to isté miesto, proste tesne za tým skokom dolu, proste mi zobere. Ďaj! On do trávy, kurva. Kurňa. No tak toto tu je divočina. Teraz čo?
Fakt ma vyrušuje ten Milan, no. To som nemal. Nemal som semisk, alebo nemal som zapínať stream, lebo je tu zlá akustika. Ale prvý stream mi skolaboval, z 80 ľudí to padlo na 12 a end. Nevadí, nevyťahol som rybu, nepozrel som háčik, musím pozrieť háčik potom pre istotu, lebo už som mal 4 ryby vlastne na udici. Ale opakuje sa stále to isté, že vlastne uťahám tú plandávku z hĺbky, vchádzam sem do pličiny a tu je nejakých 7-8 metrov pličina začína a tam mi cvaknú do toho. Ale ľúbi sa mi to, je to dobré. Áno, je to dúhakodrom, ale není to tu také jednoduché. Hovorím, včera tu boli ľudia, ktorí si zaplatili 16 € a za celý deň nechytili nič. Aby ste rozumeli. Nič proste. A ja som ich včera koľko chytil na tom druhom streame, keď som išiel čisto len plandavku. 10 za tú hodinku a pol. Kde chytá? Som na poloostrove Sandru, že ak sme tu boli prvýkrát vtedy, ak si pamätáš, čo si tu chytal aj tie červenice na drift spin. Ozaj drift spin. Ja som mohol zobrať drift spin malý. Aj ten by tu bol dobrý. Počkajte, skontrolujem si ten háčik. Je to táto sofinka hnedá. Tomáško, ďakujem za rajčiakov. Vlaky, no je to proste strašné toto, no. Ale bohužiaľ, tak je to tu teraz. A Milan ma tu úplne interesuje totálne. Keby som vedel, ho nezapnem ten stream, ale už mi tu je ľúto vypnúť. Že to bude takto. A kosí úplne nezmysel, úplne kokos, malinkú trávičku, 5 cm trávičku kosí úplne. On sa nudí, asi tak kosí proste. Knápka musíš ostriť. Či chceš, či nechceš. Výhoda obrovská je, že keď ho len trojlininka mu potiahneš, tak máš brutálny háčik zase. Že sa nedá, proste dá sa bez problémov vybrúsiť, není chemicky ostrený. Keby bol chemicky ostrený, tak ho nevybrúsiš. On je, chemicky ostrený háčik je odnova ostrý, ale ako náhle sa stúpi pri zapichnutí jednej ryby, tak si skončil. Ten háčik môžeš vyhodiť. Ale toto sú háčky luxus. A idem všetky moje hardbite z nástrahy prebíjam na knápka, lebo mám tak otestované teraz tie háčky. Minimálne mi padajú ryby. Plne minimálne. A to len tak hovorím, len tak liskajú. To vôbec není také, že kopačky dávajú alebo niečo. To len tak lizne za každým. Len tak cmukne. No poďme, trošku som mu nehal hlbšie teraz. A pôjdem ešte pomalšie, ako len aby som videl, že vôbec pracuje. Mám tam 12 fluorokarbon, od včera som ho nemenil. Takže verím tomu, že to tu tie trávy ešte vydrží. Ale hovorím, že zvláštne je, že vôbec ten pstruh, ale to je tá opatrnosť. To je kombinácia opatrnosti a on keď ide do brehu za tým, skúsim zmeniť niečo. Mám tu ukážem vám, čo som si nachystal. Koľko mám? 18 ľudí, no. Takže keď sa to nezdvihne za nejakých 5 minút, tak vypnem stream. Už nebudem streamovať. Pôjdem si len zachytať. Len tak. Tu je nejaký problém a to je tá akustika. Tá kosačka vyrušuje. Ale pozrite sa, čo som si zobral. Dám si túlečko modré, toto. To je brutálna farba na slnko. Pretekárska farba, tá modrá. Ale je to túle. Túle znamená, že ono je dlhšie. A túlečko má výhodu v tom, že on je o 0,2 gramu ťažšie a hlavne ty ho môžeš aj trošku rýchlejšie ťahať a má krásny chod. A skúsim vyprovokovať tú rybu na rýchlejší chod, že vlastne prejde, že proste koryz uteká. Pozrieme si, ako ide najprv. No, nádherne. Krásne ide. Ona je dlhá a nemá taký veľký výhyb.
To znamená, že a ozaj ju môžeš pomalinky ťahať a ide krásne. A 1,8 gramu, to znamená, zase získavaš metre, ktoré sú niekedy dôležité, hlavne na pretekoch. Teraz som hodil pekne ďaleko, no. Ale zrovna ani nefúklo, takže keby som dostal teraz záber, by som sa aj nečudoval hneď z fleku. Ale nechám to trošku zájsť hlbšie, lebo túlečko môže mi zanikšie. Túlečko má rádo kľudne aj metrovú hĺbku, 1,5 m. Ja som to chytával na orvišti dole na zemi. V hĺbke, normálne som to nehal dopadnúť, rozbehol bác 101, túlečko. A prichádzali mi zo spodu zábery. Ale už to není malá nástraha, no. Už je to raz darmo, je to veľká nástraha. Alebo veľká, no. Voči tomu, čo chcem chytať, no. Krásne ide. Obhádžem to tu a potom pôjdem na dropshot za chvíľku. Ščuky, ahoj, zdravím ťa. Bránečky, jasné, že sú zamknuté, Sandruš. To sa ani nepýtaj tak, však som tu sám. Však vieš, že bez bránečiek zakódovaných to nejde. Ale vyzerá, že keď to púšťam dole, že sa nič nedieje, tak skúsim ísť práve pod vrchom. Že či tie svine nejdú zas pod vrchom, jak včera. Takže viete, čo urobím? Zdvihnem udicu hore, lebo totižto ono sa nezdá, ale mne tá 1,8 kľudne môže zájsť aj pol metra dole. A to proste tá ryba nechce. Ona útočí na rybky, ktoré sú z vrchu teraz. Takže čo ja urobím je to, že nahodím takto a sleduj. Chvíľočku nechám, ale tým, že mám takýto kolmý úhol hore, tak vlastne idem pod vrchom, nedovolím padať dole. Ako keby som chcel, aby sa išiel nikšie, tak urobím toto. Čím viac ideš vykšie, tým pomalšie môžeš ťahať tú plandavku, alebo keď ju ťaháš konštantnou rýchlosťou, ako ťaháš takto, tak ju máš pod vrchom. Nedovolíš jej zapadnúť. Poďme. No, keď fúkne, nič moc. No, krásne som išiel pod vrchom. A vyzerá to tak, že normálne ten dúhak, lebo aj tuto čo bolo, som videl, jak vyletel ten dúhak za nejakou rybkou proste pod vrchom. Že úplne pod vrchom proste útočia. Aha, ide. No, ty vole! A znova, proste ešte som mu naštartoval, že uchodím, ale to bola chyba, no mal som mu spomaliť. Takže ryby sú tu, no. Možno chytám to túlečko, že sa im nelúbi. Možno budem chytať tu len tú sofinku. Mám ešte čiernu sofiu, môžem dať. Ale kriklavé už ani nechcem chytať. Chcem proste chytať prírodnú farbu teraz. Tomáš, ahoj. To bolo teraz krásne vidieť, ale keď som išiel pomaly, tak útočil a ak som zrýchlil, tak nič proste. Takže hneď to prekúkol, že to není štandardná vec. Okamžite to prekúkol, že to proste nemôže byť rybka, ktorá je teraz v chladnej vode ešte takáto prchka. Dobre, posledný náhod a skúsim dropshotik. Trošku to tu predropshotujem. Hlavne tu v príbrežných zónach, kde mi to berú tie ryby. Mám plnú hubu tohto peria, či čo to je. To je strašné čosi. Áno, kosí tu Milan trávu. Ona ani žiadna není, len Milan sa nudí asi tak kosí počas môjho streamu a robí mi to problémy, lebo ma nepustí proste ďalej. Nepustí mi stream ďalej len kvôli tomu, že jednoducho akustika. To stačí, keď ti dá zlú pesničku, aby ste rozumeli, ako to funguje na streamoch. A to je overené, čo vám hovorím. Ty stačí, keď dá zlú pesničku a TikTok ti okamžite neprestane ťa doporučovať. Potom dáš dobrú pesničku a ja neviem, večer mám z 30 ľudí mám 50-60 a keď tú pesničku točíš do kolečka, tak udržíš. Ako náhle ho vymeníš a nepáči sa mu, tak tú ránu ideš dole zase. To je, no proste majú to, no. Z nejakého dôvodu oni vyhodnotia, by som povedal, že by som si
Chytil na toto, ale vyzerá, že tá Sofinka bude topková. Musíme len také cukance robiť. Cukance znamená, že tá plandávka robí takto a vlastne ju nechávam padať a znova ho len vyťahnem a padaním. Vlastne prepadávam v stĺpci, no. Teraz chvíľočku potiahnem, aby ho vedel ten pstruh zamerať a znova ich budem hľadať takto. Toto býva dosť účinná technika, no, lebo tam v tom prepade to sa správa ináč, no, to nie je taká tá klasická planda a to ich vie nasrať. Krásne ide, krásne. Ale to tak všetko. Dobre, dáme zase tú hnedu, alebo ideme dropshotovať. Čo vy na to? Rádko, ďakujem za srdiečko. Tomáško, darí sa, ja som spokojný, mám 3 pstruhy vyťahnuté. Počkaj. No, mám vyťahnuté nejaké ryby. 2 mám isto, neviem, či 3, či 2. Koľko som vyťahol, Terka? 2 či 3? Na začiatku som mal v prvom streame jedného. Poďme na to. A ideme teraz trošku dropshotovať, no. Ale ryby sú tu isto, mám na to krk, takže to bude len otázka vydrže a koľko ich chytím. Lebo jednoducho sem fúka, takže ich sem nafúkuje podľa mňa. Sú tu korene, alebo čo to je, úplne drhnem tu. Zabojím aj šťuky ináč. Terka odišla. No, tak neviem, tak proste, lebo ju som videl, že tu bola na začiatku. Tak preto, lebo viem, že jedného, 2, asi 3 mám vytiahnutých a pár záberov mám. Ja som spokojný, veď to už, rozumieš, veď to keď si tu chvíľočku, veď to stačí úplne. Ale hĺbka je tuto dobrá, sa ani nezdá. Aha, je tam ryba. Oj. Dropshotik, no poď odtiaľ. Aha, tu je druhý. Aha, tu zaútočil druhý pstruh teraz. Takže máme aj na dropshot už rybu. Poď sem. Takže už neviem, koľká táto je jedno. Máme ďalšiu. Dropshot ti ukázal svoju silu, no ale tak toto bude prúser tu. Tak 4. Ďakujem, že mi držíš palce, moc to znamená pre mňa. Ty kokos, no. Bez olovka, rybičku púšťam. A celkom pekné sú tu, ktoré si tie ryby, to sú není úplne, no a pozri sa, aká sračka. Toto musím to nejako tu vyriešiť, lebo to není dobré. Furt mi tu každý vietor, čo tu urobí, fúkne. Tak to mám v skichte všetko. S týmto čo? Strašné, no. Aj jolikosi, no. Tak tá sračka ináč drží, kamaráde. A však to je čistá guma. No vidíš.
Pozri, všetko zostalo vo vode. Som nakrmil teraz. Ale mám toho plné oči, ksicht, všetko. A to miesto sa mi páči, tu to není žiadne také. Nevadí. Fuj. Dúfam, že to trošku pomôže. No a idem sa s týmto vysomáriť, čo sa tu stalo. Ale drop shot, ak nevidíš, na prvý náhod hneď, rybička. Strašne, no pozri. Pozri, celé to je za... To sa stalo to, že vlastne mi toto nazbieralo. No, niekedy je to o nervy, tá rybačka, nie je to len o zábave. Kedy je to fakt aj o nervy, tak. A toto je ozaj sračka. Jadná toto. Dobre. Dobre. Tak. Prišiel som o olovko, čo by ma až tak nebolelo, lebo keď to mám od kamaráda, tak to tak neboli. Ako keď to máš z obchodu, kde pýtajú pomaly euro za jedno olovečko. To už je sila. Bravo, šikovný. Boha, to sú čísla toto, no. Aj pokoru treba. Reštartovať to už nejdem. Fakt ma to mrzí. Ja keby som vedel, že toto mi urobí ten Milan, vie, že idem sem a proste keby som vedel, že mi toto tu pustí takúto muziku, tak tu nejdem. Otočím sa, idem váriť pre Sandru polievku radšej. Je chorá. A myslel som si, že si tu v kľude, a však mám rybky pochytané. Chytím ďalšieho ešte? Chcete ďalšieho? Ale sa mi to ľúbi toto. Tento dropshot sa mi ľúbi. Flix, čau. Ja ten dropshot neviem chytať. Normálne, Lukáš, nemôžeš vedieť všetko. Hlavne je to pomalé, Lukáš. To je pomalá technika. Vyskočíš, neáš dopadnúť. Teraz tá nástraha prepadáva. Ty tým, že uvoľníš trošička, tak vlastne tej nástroj dovolíš pomalinky klesať. Ja to tak robím. Potom jemno cuknem, ale len do olovka vlastne vyšponuješ to. Ona vlastne urobí takú fintu a znova padá. Proste, aha, pozri ho. Ako keď dochádzajú ryby proste, keď skapíňa rybka, veď ste si to isto všimli. Ja sa snažím vždy Ja to mám cez strom do ryti. Teraz čo? No nič, musím to vyťahnuť, dúfať. To neutrhnem. Som si neuvedomil, asi pri náhode fúkalo. No, trápenička, ale nič ma nerozhádže dnes. Takže dropshot je pomalá technika. Ja dokážem nahodiť 20 metrov, keď s 3,5 alebo 30 závažím a dokážem pri tej istej práci nahodiť 60 metrov, lebo tam dám obrovské olovo. Teraz som hodil len takým ľahkým švihom, len mám Mavrigu. To je kokos, ja som celý som od toho, pozeraj. Celý som od tej sračky vyjebanej. Aha, pozri. Pozri ho tam vzadu. Pekne. Dropshoťáček. Tie bombičky, no. A kopačka kokos jak zubač. Bude to asi pstružik, lebo to vybruje dosť dobre. No, strúhadlo. A už tu mám trošička lepší flek spravený. Takže ďalšia rybička. A dropshotik. Takže to vidíte live. No dneska mám smutnú správu pre vás. S chlapcami. Dobrý deň, Damian, ahoj. Tak to má byť, Marian. Traktory počkajú. Nebudeme mať z čoho piec chleba, ale ty budeš vidieť proste Jollyho, ako chytá dúhaky tu na dropshot.
Takže s kolem vody sme sa dohodli zatiaľ, že nebude spolupráca, lebo mu to finančne nevychádza. On to veľmi chce, ale povedal, že uvidí, ako sa mu všetko ostatné rozbehne a podľa toho, lebo jednoducho nemá financie na to. Alebo nevychádza mu to možno asi za tých podmienok, aké sú štandardné pre všetkých. A my ideme na minimálny rabat, takže krásne, sa mi to ľúbi. Už mám neviem koľkátú rybičku. Úplne s dropshotom, Lukáš, ideš pomalinky, pozri sa. Teraz som to jemňunko došponoval, mám tam malý oblúk, lebo mi fúka. Teraz vlastne len nadvihnem, cuknem dvakrát, znova jemňunko a vlastne len pri dvíhaní došponovávam a povolujem. Olovko mám 3,5, je to kvôli tomu, že čím ťažšie olovko dáš, tým je tá robota, tá práca tej nástrahy neprirodzenejšia, poviem to. Ostrá proste, taká... Ostré je to, no. Tá práca. Janko, ahoj, zdravím ťa. Ale však mám už toľko, veď už mám 5-6 rybičiek, isto, to dám na to krk. Veď to je super, ty kokos. Ale myslím si, že som ich našiel kvôli tomu vetru. Lebo ja prichádzam od Enteľa, myslel som si, že idem automaticky do toho rohu, jak som včera tam končil, ale potom keď som videl ten vietor, lenže fúkal silnejší, teraz už nefúka taký, no. Ono zase je to aj dobre, lebo sa to ani nezdá, ale je dosť chladný ten vietor. A Sandra napríklad, sme sa debatovali o tom, že ako chytila Sandra vlastne tých veľkých, lebo ja chytám veľa malých, dajme tomu, hej. A to je možno tým, že tým malým nehávam priestor, čas. Sandra robí to takýmto pomalým ťahom. Sandra robí to, že vlastne urobí dvakrát, tak prudko vycukne tú nástrahu hore. Tuto musím ísť von, lebo búcham do nejakých si koreňov. Sandra urobí to, že vlastne prudko vyskočí do stĺpca a potom nechá dopadnúť. A podľa mňa ona ich zaujíme, že ich nájde si v tom stĺpci a vlastne tým prepadom potom oni, jak to dopadne, tak to zoberú. Aha, tam nie je veľa vody. Tuto si, tak tuto budú ryby potom. Lebo nie je tu taká hĺbka, tu je taká, by som povedal, optimálna. A možno pridám ešte trošku viac od dna. Pôjdem vykšie, pôjdem kľudne aj na, neviem, vykšie. Tento dropshot mňa hlavne ma viac baví. A Sandru už ide. Už uvidím. Vieš, žihadlo, pozri. Krvavé. Krvavé žihadlo valí. Tá včera moc tomu nedala. No vidíš, Lukáš, tak ty si nemal ani ťuk a ja chytám ryby na to. Ako je to možné? Lukáš, ako je možné, že som chytal 2 roky dozadu v Púchove zubáče na jednom mieste? Takto sme dvaja vedľa seba stáli. Mali sme tie isté udiče, tie isté šnóry, tie isté floráče, takisto naviazané. A ja som mal 8 rýb a ten vedľa mňa mal 0. Povedz mi, ako je to možné? Že ja som chytil 8 zubáčov na tom mieste a dokonca sme stáli 3 metre od seba. A ešte ani to sa mu nezdalo, tak sme... Aha, krevetu. Tak ešte ani to sa mu nezdalo, tak sme sa vymenili. A hneď na prvý náhod som spravil rybu u neho. Vysvetli mi to teda. Tuto niekde je kreslená jama, ale tuto to není. Tam je pličina vzadu. Tu je jama, tuto, skôr. Takže tam je pličina. Takže tam by som teraz skôr išiel chytať, no len... Ale Bakán, pán Bakán došiel. A ja ťa rád vidím. Koho pozoruješ? Už sa tu opaluje tá baba, či čo? Ahojte. Ahoj. Ako to je? Dobre, rybičak vidíš. Bola si na streame chvíľku, či nie? Bola som, len som si musel mobil nabiť, lebo som mala 10%. Čak ja mám powerbanku. Jaj, no ja. Bola som. Ahoj. Nazdar. Čo chytáš, dropshot?
Dropshot a však mám pekné, 2 ryby už mám na to chytené. A planta... Však tu máš trnovečku. A chceš dropák? Čo tam máš, plandu? No ukáž nám. Aj bože, mám to Musím sa pozrieť do tohto kufríka čarovného. Krásne nálepečky, G-Lumis, zubáčovské udice. A čo? Však nič. Je. Ale toto ako drží. Tam ten rok sa... Však to je jedno. No, krásne, pozrite. Tu mám sofinku. Ty môže takéto krásne. Áno, však to som si kupovala z Trovčopu. Možno by nebolo dobré... Ja by som išla do tejto. No, čiernu treba. Ale to je tá Aurora. Aha. Vieš? To je tá Aurora. To je zaujímavé. Tá je Tak pekná, nemám. no. Tak ale tuto mi daj teda. Ja ju zavesím na Nie, nevie. Ide do správnej jeho kufrička ide. Krásne to má, pozrite, šnorečky, fluorokarbóny, háčiky, olovečka dropshotové. Nech sa páči. Ďakujem. 23 ľudí. Yeah! Poďme na 19 ľudia, máme na to. Na 12 potom, nič. Aurora, to je Ak to padne pod 15, tak to vypínam. Už to nezapnem. Aj nádherná, no. A z druhej strany čierna. No veď práve, že podľa mňa je presne na takúto situáciu. Tak uvidíš. Ja idem tu na z druhej strany, dobre Jolly? Či nie? Je tam moc bahna a či bordelu nafúkaného a hlavne tam tu sú ryby. Všade tu máš ryby natiahnuté. No ale vedľa teba sa zmestí. No neviem, ale nemáš podberaké, tak vieš. Tak ja to vyrieším Alebo by si zakričala, keď ti... martinským spôsobom. No, len zavri kufor, rýchlo si zavri kufor, okamžite. Dobre. Kurva. No, vítaj v klube. Počúvaj, však chytaj tu a ja idem. Krucinál, že som si nezobral čižmy, ty vole. Tuto by som... No, toto už je asi hazard, no. Nemáme tu fleky, proste. Ja neviem, Milan tam kosí kokos... Trávu tam kosí 5 cm. Kde je ten Milan Poďme z Kolko? toho brehu chytať. Cica. Krásne. Prvý náhode luxusný. Z ktorého? Pôjdeme z toho brehu chytať. Tak ide, môžeme ísť, veď odtiaľ som mala ja pekné rybice. No však, ale tuto sú len... Dvaja sa tu nezmestíme a zbytočne to siliť, vieš. No to áno. Alebo však ja môžem ísť, ty si tu pochytaj. Nie, však ja idem s tebou, ja som tu dala Hej. ten zvyšný náhod. Pomalinky, no. Musíš ísť. Úplne idú tie ryby. Normálne som to tu videl až do brehu a že to nevedia chytiť. Normálne hovorím, čo chceš ešte? Tak toto je jedna šetka. Pracuje. Škoda, že nemám tú Ne- Sofiu 1-2 aspoň. Mám? Však máš aj 1-2 som ti dal. Máš, isto máš. 100%. Ale 1-6 je dobrá, lebo s 1-2 nehodíš nikde, vieš. Keď nepotrebuješ hádzať ďaleko, ako je malé orvište, čo sme boli, vieš. To je jasné. Tam je to dosť. Pekne ide, no. Pekne ide. Háčiky máš originál Vanfuky? Hej, toto sú originál. A tak hľadám jednu rybu na to urobím. No, to je jedno. Tam ide o veľkú. Že ju si to zobere a tie Vanfuky sú odperované, vieš. Daj. Ty si zober toto. Dobre. Ja ti pomôžem s kufričkom. Nemám. To myslel, že idem pod 15, by som to vypnul. Nebaví ma to. Čo? Na oku nalepený ten. Totálne som celý osratý tým. Som prvú šlahu dal do toho a všetko som dostal do seba, co nič nevidel. Tak už si sa aj naobedoval. No, ešte čo si by som zjedol. Tu na minulé to škuráko. Hej. No a tuto budeme pozerať potom po obede, že či sa tu už trú, lebo som ich ešte nikde nevidel. Ale včera po obede hen tam už boli. A Milan v Rákosiach, vieš, budú. Dobre, môžeme aj tuto začať. Dobre, tak ja idem ďalej trošku. Však máme jeden podberáčik, to stačí, nepočítam. Na. No neboj sa, ja som dneska tiež nič nejedla ešte, takže tiež som pozerala. Aj sú medzi tam nejakí
Neviem, netuším ľudia, či to je sumec. A tu som sa vila. To kedysi takto, tá voda nebola jeho, alebo teda to bola taká voda pre všetkých. A bol tu taký problém, že proste tu... Čo? Tam pri brehu, jak sa vyhadzujú. No, však tam sú, ale oni sú po tej hrane, musíš ísť, háď aj k tomu brehu smerom von odtiaľ. Pochoď. Tak on by za tým aj mohol. Ja som tam chcel ísť s tým dropshotom. Poďme si tam v tých trávičkách poskakovať, vieš? Však sa potom vymeníme. Ja vyskúšam aj túto diaľku aj. No tak poď sem chytať dropshotom, keď už to myslím. Musíš nájsť tú hranu, kde sú a... Ale sú tu ryby, určite viem, že sú tu ryby. Lebo keď som tam prišiel, tak boli... Bol prvý kúkanie. Aha, dobre, polovko v kokote. No dneska je to jeden bomby. Celý zaprasený, od toho nič nevidím. No, som mala prvý kúkanie. Hej? Veľmi. Áno, on ti to len tak olízne. A neviem, či to je úplne záber, alebo čo to je, no. Ja neviem, mne to príde, že sú nejaké pomalé, že to netrápi. Pomalé, však ti hovorím, že som to videl live, on prišiel normálne až k brehu a olizoval to. Ako to olizoval? Áno. Čo? Takto? Áno. Áno, sme na súkromáku, sme u Zela, rybník u Zela. Už mám dosť rýb pochytaných, len ste to nevideli, vy čo ste teraz prišli. Ale chytali sme z tej strany, len tam je totálne veľa tej sračky, toho, neviem, jak sa to volá. Ale tam je potom pličina z tej špice. Áno, to viem. Z tej špice a tam som mal rybu hneď, jak som nahodil. To som videla na tej mape zelovej. No tu je jama riadna, tuto. Tak to uvidíme, no. Tu možno zubáča tak pumpnem. O to lepšie. Čo? O to lepšie. Áno, však dúháky mám už, 5-6 dúhačkov už mám. By som si ja rada chytila týchto kokov. Ale to pochybujem, že na plandu pod vrchom, vieš. A to nie, však na dropshot, keď pôjdem. Ak pôjdem. Však ja nemám problém Pekne. Pekná. Krásne. Vánfučik. Vánfučik. Kvalitné háčiky. Áno, to sú Vánfuk Japan. Das ist Japan gut. Ale ako popri tom je ostrý tak, že... On je, lenže je mekučký a odperuje, lebo Japonci majú, ich ryba športová je 15-20 cm. Poď. To je ich ryba, ale to sú ich naše 35-ky, vieš? A to tie háčky sú na to prispôsobené. A preto ti hovorím, že ja som všetky prezul, všetky plandavky som si teraz prezul. No však ja tieto, čo som dneska popridávala, tak tiež to tak vidím, že idem všetky poprezúvať. No jasné, tam knápky treba, knápek, háček, brutál. Z 10 rýb mi jedna spadla. Čo? Ako? To je jig hooky. Nie? Či ktoré? Jig hook. Jaj! Pôjdem aj ja si na plandu do ryti. Ktoré knápky si tam dal? Nie tie, čo som ja odjednala. Sandruš, knápek je výrobca, no, to je ako Adidas. A potom máme rôzne iné podruhy. Nie jig hook, jig znamená, že to je na jigovanie, na proste chytanie na gumu. To je jig je tento tvar. Očko, ohnutý. Očko, ohnutý. A tak, ako jig, skrátka. Ujha, tak tam je riadna hrana. Aha, preto sú tam. Toto bude záber. Tu nás sú úplne kúsok od brehu. Ale tam je riadna hrana. Tam hodíš a kokos, chvíľočku ideš a zrazu tak dlho to padá. Ako... Pôjdem asi ja plandať. A kde mám ja teraz? No, úplne normálne hoď dozadu. Úplne tam sa nezamotáme. Tak, vidíš to. A kým ty dotiahneš, ja som už tu zase. Ale idem si asi dať aj ja plandu. Sofia je Sofia. Mhm. Nazdar mi. Sofinka,
Zabijak. No dobrý. Ty kokos! A zás, no Sandra, no. A ešte boha, ale na vám fuku. Kokos, tak tá má riadne tela, no. Nevadí, však chytaj. Proste Sandra, no. To je... Sandra, no. Videli ste to monštrum, jak vyskočilo? No, to není na gumu. Musíš ju kontaktovať, lebo jak ju povolíš, ten plech vyletí s ňou. Tak. Musíš ho stále... Ja viem, že do tých tráv musím odporný. To aj tak s tým nič nerobíš. Musíš si tu prejsť. Ukáž sa nám aspoň. Ty kokos, to je iné štela. Som sa teraz akorát pozrela do kamery. A na čo? Však pozri. Pozri, čo robí. To čo robí? Nech ti nevyrovná ruku. Tak. Ty blázen, no. Toto je nonsens. Sofia 1.6 Aurora. Krásna farba. Je tam 12 Flora, že? To som už podľa toho záberu videla, že... Tu je, není ďaleko. Pozri ho. Pozri ho. To je iné monštrum, že? Krásny. Ty kokos. Konečne aj na plandu som ho chytila. Ty vole. No tak, to je iné práca. Tak, držím palce, Sandro, už, no. Hádam sa mi ho podarí nejakým spôsobom nebolo. Petru, vzdaraj vám, ľudia. Teraz máte čas, môžete si dať pukance a budeme sa modliť. Budeme pomáhať Sandre. Modlíme sa. Vidíš to, ja som tam chytil 6... Čo? Tu je. No lenže on len prechádza, no. Vidíš, ako trošku, jak sa priblížiš, čo robí. Kamžite. Aký krásny. Nádherný je. Nádherný, pekný. Aha, už... Ale není to 60-ka, vyzerá, že to je tá 50-ka, že? Ale aj tak je krásny. No, by to bol, no. Akože áno, ja viem, že... Vedeli by sme si s ním poradiť. Aha, a druhý je pod ním. No. Druhý bol pod ním. Veď dva, lebo to sa tam jeden vyhodí. Ty kokos, no, to sú pumpy, to sú iné. Ty, to keby si mala nejaký sračkový navíjak, že ti sekne brzdu, tá 12 je fuč hneď. Ale nozaj, no, tam je proste ten originál háčik, no, to je prúser, no. Kopance zase, klasické. Alebo sa stáva na hlavu a búcha ti chvostom, vieš, do silonu. Tak môže, no. No. No však to je, vtedy sa vyrážajú väčšinou tie ryby. Robinko, áno, akurát si prišiel, no. Tak to je masakér. No je to krásny dúhak. Dúfajme, že sa ho podarí Sandre vyťahnuť. Ona už má s tým prax. Ja si myslím, že ho milujú. Aha, a vidíš, ako je zafúzik len? Ale nádherný. Prenádherný. Veľmi pekný, taký asi najkrajší. Vyfarbený, no ale teda dáva pumpy, kokos. To on jak nás badá, tak úplne jak vyšinutý, no. To jedine ho uťahať, lenže No. teraz si oddychne. Áno, on si poprepláva len tak. Jeho unaviť bude ťažké. No však uvidíme. My máme čas, no. Aha, tam je. Už vidím ten tieň obrovský. Vidím, no. Teraz keď tam pôjdem, vyrazí, no. No jasne. Vidíš, teraz vošiel do môjho tieňu. Akože, skúsim. Jak mi bije do toho... Aha, a pod ním sú ryby. Pod ním je dúhak. Ale už od sem tam ho tak vykotí, no. Hej, je celkom taký, že už by to možno aj zdal. Ale ešte bojujeme. Už ide profesionálny kaprár. Už ho káče. No, ešte čas. Vieš. Ale nesmieme ho, vieš, droň, ty ho musíš položiť na bok. Vtedy vieme, že je náš už. Ale dobre za ťa bojuješ pekne. Je vidieť, že to už máš, no. Ale je zafúz len tak. Nechcem ho naháňať, vieš, ja tým podberákom. Ja viem. Ale nádherný, krásne farby úplne. Poď. No, nie.
Toto nemôžeme urobiť. Nie. Ale teraz... A čo robíš? No, Ja ide za mňa. idem za teba, nech trošku ten uhol zmení. Je náš. Dobre. Je náš, no a ten je. Ďalšia. Ty už máš ďalší zárez, no. Si kokos, ale riadny. Je pekný. No. No, vyblázni sa ešte. Neboj sa, veď za chvíľu ideš do vody. Za chvíľku ideš na paničku. Múka. Krásny. Krásny. Vydrž môj. Milan, nekosí, aha, plandavočka, pozrite sa. Počka, nevidieť. Tak. Sofia čierna, Aurora z druhej strany. A vidíš len za fútbol. Fakt mali sme šťastie, alebo Sandra, no, ale to k tomu patrí. Proste. Robinko, ďakujeme za lajky. Ide skúsiť? Dám ťa ale do vody smerom. Počkaj. Jaj, ale trošku si iba ruky točiť, vieš. Však má sietečku celú mokrú. Skúsme na vodu. Potom si vystrihneme z toho. Máš telefón pri sebe? Hej, mám. Môžem ťa, ak chceš, na tvoj? Môžeš. Medzičasom ukážem. Áno. Vidíme tohto tigra. Krásneho, bodkavého. Pozrieme si. Daj vykšie trošička, prosím. A dívaj sa na mňa teraz. A usmej sa na ľudí. Predstav si, že je tam Robinko. That is good. Teraz to skúsime takto. Dobre, a môžem ti urobiť ten spomalovák, čo mne sa páči? Počkaj. Tá budeš mať nádherné. Dobre. Krásne. Ale ideme do podberáka. Vidíš, budeš to mať pekné. Sa mi podarilo, hen taký vracak. Ešte si ideš púšťačku robiť. Ja ti ho nachystám. Asi tuto. No však hovorím, že ono isto sleduje, že vieš, ako to dlho držíme a že či to... Skús mu ten chvostík potom takto nadvihnúť, aby si... Ja, akože hore ho mám... Áno. Počkaj. Nie, to som zle. Máš dobre? Nie. Nevidím ho vôbec. No, teraz. Nevadí, nerozhýbal. Musí sa rozhýbať. Vieš, on sa musí rozdýchať a keď už je taký fit a ide vyraziť, tak vtedy mu pustíš ručku. A naučíme sa, veď ty ich ešte chytíš, kurva, 20. Ja budem rád, keď ešte jedného chytím do konca sezóny. Takže ste videli v priamom prenose, ako si Sandrička odchytáva zase ďalšiu rybu. Idem aj ja plán dať už. No. Zdávam to. Dobrý je podľa mňa. Jolly, over to ešte ty, tvojim odborným očkom. Čo? No, ostrosť. Nie, dám ti háčik. Hej. Ale mám ich v aute. Dobre, tak tu urobíme takto. Požič. Chceš asi tu chytať, že? V Aurorku. No, jasné. Ani sa nejdem pýtať. Tak mi daj háčik. Ja vám ukážem teraz rýchlosti, ako vymieňame sa háčky. Ja. Počkaj. Takže zase prišla Sandra. Proste ja spravím 6 malých rýb. Sandra príde, bác, veľká ryba. Samozrejme, nezhadzuj ho. Nezhadzuj ho. Nie? Dobre. Nie. Tisou. Krásne ryby chytáš, Sandruš. Je to šťastie. Je to šťastie, ale ti to praje tá príroda, vieš? Nerob. Zedo. Čo? Zedo. Zetko je pri tebe, presne takto je. A sleduje ťa a ešte ten výskok pri tom zábere, to keď si pozrieš, sme mali vedieť čas, je 14:15, o 14:45. Toto je vámfuk, ktorý, aby som vám ukázal, čo sa stane. Pozri sa, toto je náš vámfuk. Takto skončí, roztiahneš ho jak handru. Ďakujem za giftiky ináč ľudia. Všetkým vám ďakujem, je tu 100 ľudí. Super. Ďakujeme. Áno.
Ja už ani nejdem nič hovoriť, proste ja idem proste tiež hádzať už plandu. Nebaví ma to. Ale sme ich našli a zase. Ja som ich našiel, že sú tu. Sice to je predplatné, ale áno, našiel som ich, že sú tu. Tu mám len veľkú, a však nevadí, skúsim dať aj veľkú karabinku, nech to tam plampoce. Tu mám o jedno číslo väčšiu karabinku, neviem ináč, kde mám malé, no. A vidíš to, jaký veľký pstruh a akú malú nástrahu zobere. A to je to, čo hovorím, prečo chcem vymeniť krápky, háčky za vanfuky, lebo teda, áno, lebo jednoducho, keď príde takáto situácia, tak sa môže na to spoľahnúť, že knápek sa neroztiahne. Ale musím uznať jednu vec, že teraz som videl, bol tak luxusne pichnutý, že on nemal šancu. On to dostal do kútku. To je dosť také vzácne miesto, by som povedal, na... Dobre. A ideme sa striedať k tomu brehu, ideme hádzať obidvaja. No háč. Ale nefúka, no, prestalo fúkať. Hej, to je luxusné teraz. No, luxus len či pôjdu rybičky, vieš? No tak potom, aký sme tu teraz narobili šráme. No ale tu boli ryby pod ním, normálne pod ním, pod tým veľkým išiel druhý veľký. Takže oni evidentne chodia v partii. Nevedeli, čo sa dialo. Dobre, Lukino, utekaj do rybárstva, jasné. Náš Lukáš? Lukáš Považská? Áno. Ale teda tu má tých veľkých pstruhov habadej. No, není sú všade. Není sú všade, není to tak, že sú všade tie ryby. Všade nie sú, ale myslím... Ale keď nájdeš pstruhy malé, že sú desi nafúkané, tak automaticky sú tam aj tie veľké, no. Tak chodia sa krmiť asi. Áno, to vyzerá, že ale tuto skôr je to o tom vetre, že nafúka sem všetcek bordel a ide sem rybka a za ním ide pstruh. Ale pstruh je odjak živa, kde vietor, tam je ryba. Čím silnejší vietor niekde, tak tým si vedel, mal si istotu, že kde sú ryby. A keď bol dlhodobo, že viac dní napríklad fúkalo, tak to bola istota úplná. Martin, ďakujem za giftíky všetkým. Tomáško, čo hovoríte na to, ľudia? Nádherná ryba, že? Krásne bol. A videli ste to? Pri brehu nafúkané v rohu ryby, doslova v rohu nafúkané. Žiadne nič nejak, že ďaleko alebo niečo. Jo. Dobre. To bol ozaj profesionálny náhod. A ja chcem ísť z tej pličiny smerom von. A pozri sa, kde je rybička. Teraz sa vyhodila Videla som ju. 1,5 metra napravo. Aha, ty vole. Si mal záber. No jasne, hneď. Štartovačky. Táta Sofia je krásna. A ten taký... Ale modrá je pretekárska farba na slnko, čistá voda. Ale hlavne slnko, no. Modrá metalíza. Neviem, aký mám prevod tuto, ale však to je normálny prevod, taký ako na tom, lebo musím si udržiavať chod, vieš. A dám čiernu tiež, však ja mám aj čiernu vlastne. Keď nefúka, skúsim čiernu, menej výraznú. Ináč ja mám takúto sofinku, zase čiernu s metalízou modrou, ale naopak, to je asi... Ja ty máš zo spodu čiernu, že? No ja mám naopak to, no. Škoda, že tu není viac miest, proste.
Škoda, že tu není viac takýchto miest takto, že by sme sa tu dali vedľa seba. Abo ja pôjdem hen tam po hrane hádzať, len však potom by si mi doniesla, keby náhodou podberáčik, no. Ale treba ísť stále potom viac, trošička doprava a doprava a doprava. Tam je hránka, vieš, nad tou hranou skôr. A je tam ryba. Ale prcek, no však čo iné. Modrá metalíza, no. Vyzerá, že tá modrá ide, no. Že potrebujú teraz tú modrú na štart. Kde je Milan? Nepočujem kosačku. Neviem, či mu mám zarátať šichtu, alebo... Tam je, aha. Vychádza, to sleduje. Je tam rybka ďalšia. Vieš, čo by som ešte chcela? Aby si ma naučil potom niekedy robiť s tým releaserom. A prečo? Zaujíma ma to, sa mi to páči. No, nemusíš chytať. Na harbajc, vynikajúca vec. Tak práve na plandy a tak. No. Ale aj woblera s tým vytým. No, keď je dobre chytený, áno, ale wobbler, keď má 2 háčky, to je smrť. Krásne. Sov, ale dobre držal. Ten knápek je dobrý háčik. Musím uznať, klobúk dolu. Ako starý pán vedel, čo robí, no. Keď to vymýšľali. Oni vedeli presne. Aj džigúky, čo sú a... Nádherný. Ale... Tu nič moc, no. Máme tu aj väčší potenciál, lenže to chytajú len profici. Profici menem Sandra. Sandra, koľko máš? 4, 5, 6 ryb, 6 veľkú rybu tu máš, vieš o tom? Aj viac podľa mňa. Nie, 6 veľkých tu máš. Áno. Viem to presne podľa naposledy videa, že som ti tam hovoril, že máš 5 ryb už veľkých. Krásne sú tu ryby. No. A vieš o tom, že koľko ľudí tu chodí, už neviem, aj 10 vychádzok a majú tu 3 dúhaky normálne chytené na plandavku? Ja viem. Akože to je masaker. Mňa by to strašne... Martinka, Petrov, zdar aj tebe. Pekne. Normálny? Hej, normálne. No ešte počkaj, videla si ho už? Nie, ale toto je taký ten kopáč. No môže byť, ale vieš, ak to je. Keď ho nevidíš, Nie, malý je. hej, Nie do tej trávy, poď sem. sa páči. Ďakujem. Nádherne. Pekne, baby. Dobre, ideme bomby. Ide to, že? Není na to, keď svieti slniečko, teraz nefúka. Je nádherné počasie, berú pstružíky. Niekomu aj tie veľké, kvôli ktorému sem príde človek. A čo hovoríš na trnovečku prácu? 3,5 gramová udička. Ale... To není možné. Aj, no. Kokan roka. Tvrdá udica toto. Kurva. Dáta. Áno, nevadí. Nič sa nedeje. To bol ale prcvol, 20 cm. A ešte keby tu dal Milan 10 cm dúhaky, aj ty vole. Riadna ryba. Či? Malý asi. Takže mi povedzte, či to není v tom. Je to obrovská voda. Pozeraj, kde je toto. Vidíš toto celé? A za týmto poloostrovom je ďalší ešte raz taký kus, jak táto voda. Ako je možné, že sú tu tie ryby? Jednoducho ich tu nafúkalo. Jednoducho musíš proste vytipovať si, kde je ryba, kde fúkalo včera, predčerom a tam nájdeš tú rybu. Tu sa vynikajúce dá zachytať, akurát musíš mať trošku, proste neviem, nejakej intuície. Len ona môže veľké. No veď čak vieš, ak to myslím, Tomáš. Ale sme trafili farbu a ja teda aj túto. Ja si túto kúpim ešte plandu. Tá ide brutálne bomby. Ale ja som o tejto, čo mám ja túto Auroru, ja som na ňu čítala brutálne recenzie, že tak je fest dobrá. No. Ale zrovna na toto počasie. Však hovorí, modrá je slnko. Keď je slniečko. Modrá metalíza a čierna kombinácia, to je slniečko proste. To im strašne šmachuje. Mango? To je moc krik, a však ako chceš. Nie, nebolo až také. Je tam. Dobre. To musím zmotať. Nech sa nevyrovná udičku, tak. To je asi klasik, čo? No však jasné, že.
Ja som tušil, lebo ja som išiel do toho rohu na druhej strane, vieš. Hovorím si, tam je to istota, tam si zachytám. A keď som videl, jak tu duje sem a včera som odchádzala, takisto fúkalo odtiaľ a videl som tú masnotu na vrchu. Není dňa ani hodiny. Kedy ti nezvoní telefon. No. Človek vyjde... Áno? Len si na stream a je tu 100 ľudí. Jaj, áno, objednám. Dobre, ahoj. Granule prep sa treba objednať. Jo. Už to ani nepočítame. Tam bol teraz zálov. No však počkám. Ináč treba háčik vždy pozrieť. Ja mám udicu 1 Auriga 1,8 metra 0,05 až 5 gramu. Je to jednodiel. Je to za mňa asi najlepší blank, aký existuje. Je to plný karbon. On je o 10 gramov je ťažší, ako je štandardne blank takýto, lebo je dutý, ale toto je tým, že je plný karbon, tak nemá 15 gramov, dajme tomu, ale má 25 gramov. Ale je to luxusná udica. Je to nič momentálne nič lepšie nemám. Mám to na rieku, u nás na stredné toky, na pstruhy. Ja to máš ten jednodiel. Áno. To je na všetko. Dropshot, malé, aj. Bola prestávočka na pivko. Na pivečko, no. Nejakú tú borovičku. No, som si to odtiahol, no. Som si to chcel zrovnať, ale som nepočkal a som si celú plandavočku... A je tam. Neskutočné. Aha, tu je ďalší. Aha, tu sa vyhodil ďalší. Pozri sa, čo robí. To je šialenstvo. Aha, tu, do tých tráv, to je... Je v tráve? No, a už áno. No. Som si nechcel som to zdvihnúť, no, nad teba. Nestihol som proste. Tu vošiel do tráv, no ale to sa nedalo ukočírovať. On skákal, on vlastne skokom prišiel až k brehu. 3 skokmi veľkými skočil až k brehu. A pichnul to do trávy rovno. On presne vedel, čo robí. Hej, myslíš? Ja si myslím, že hej. Tak tu už tie pstruhy majú skúsenosti. Potreboval by som niečo, miláčik. Neskočil, aby si mi zobral do auta powerbanku, mám pri šoférovi. Aj s káblom. Alebo nejde zapnúť stream ty? Neviem, mám zapnúť stream? Chcete, aby zapla Sandra stream? Ukáž, na čo chytáš. Chytám plandávka Sofia 1,6 gramu, je to od firmy Norris. To je to od tejto firmy, ja vám ukážem, tuto na mojom kufri. Od tejto firmy Norris. Táto firma je ešte lepšia. Sandra Morgošová, kufor. Takže od tejto firmy a je to plandávka takáto. Ja ho strašne rád používam napríklad na bešenke, všade. Kde sa dá a kde potrebujem, že mi stačí dohodiť len... Sofia bola prvá plandávka, na ktorú som chytila pstruha. Áno. A bolo to kde? Na bešenke. Áno. Na bešenku mám pekné spomínky. Aj to prostredie je tam také pekné. Také nerušené a také... Áno, a čo sa ti tam páčilo na bešenke? Aha, som mal záber. Na bešenke sú pekné pstruhy. Sú tam pekné pstruhy, aj ten prítok je tam jeden pekný, že vedľa diaľnice. Hej, ten je dobrý. Tam sme boli pozrieť. Tam môžu byť, tam som videla veľmi veľkú oblohu. Toto nie je možné. Chcete, aby... Jak to ide? Kubo, Sandra zase vyvalila jedného veľkého, tú 50-ku. Prišla druhá ryba, druhý náhod, prvá ryba nejaký malý a hneď ďalšiu rybu vyvalila tú 50-ku. Zase krásny boj, mám to celé nahrané, fotky, videá budú. A chytáme Sofiu, obidva chytáme vlastne Sofiu, lebo ja som na to prišiel, lebo keď som sem teraz nefúka, ale keď som sem prišiel, včera som chytal tankubo v rohu v tej búde. Úplne tam ďaleko. Počkajte, ja vám to skúsim približiť. Bola 15% batéria. Tam v rohu som chytal. Áno, ale dneska som prišiel sem, že idem len na chvíľku a zistil som, že fúka úplne sem a tuto do toho ostrova búcha. Co? Pichni.
Máš. Ďakujem. Nabíjaš? No, 15%. No, nehali sme ju v kľudník, že? Ona už chýta. Kde je ten druhý veľký? Ešte jedného som tu videl. Áno. Ešte jeden tu išiel, tak ja hodím takto viac doprava a ty zase cezo mňa. No. Ale toto už moc, neviem čo. Ale sú tu tie pstruhy úplne v tých trávach pri kraji. A je hlavne zvláštne to, čo ja hovorím, že každý sem príde a pere tu bešeňovské špeciály. 4-gramové, 5-gramové plandávky, kde si na otvorenú vodu. Jasné, že chytíš aj tam. Ale keď si dobre porozmýšľaš, tak tie ryby sú úplne natlačené. Proste vždy ich nájdem pri nejakých rybkách, pri nejakom brehu alebo tak. Ťuka? No, druhý. A je tam. Poď, kom. Áno, áno. Išiel si potom, no. Išiel. Čo je? Ale som mu, vieš čo urobila? Si mu povolila, čo? Urobila som mu, že a prepad. Jaj. V prepade to zobral. Malý, malinký. Malý. Ale je. Ale ja neodsudzujem. Áno, presne tak. Ja si... Ja si ťahám a medzi tým si vám budem natáčať, ako Sandra zdoláva. A ja si pomalinky navíjam, kým Sandra zdolá. Dúfam, že sa nezmotáme. Teraz hen napravo sa zalovil úplne. Dobre. Krásne. Áno, ja viem, není to príjemné ani... Mne sa to nepáči, že sa aj vy... Už je vyskočená plandavočka. Pakoval. Chytáme skoro podobné plandavky. Ja mám čiernu s takouto modrou metalizou. Sandra má vlastne naopak to spravené, áno. Tam v rohu úplne, v rohu sa stále čvachtajú tie ryby. Ale ich tu je. No sú tu nafúkané, evidentne sú tu celá partia, lebo to takto není na celej vode. Dáme pstruha na stream, jedného rýchleho. Máme dosť, máme 100 ľudí stále už od toho veľkého. Dobre. Nie je šoknutý, nevie, čo sa stalo. A teraz, ja som voľný, dobre, idem. Ja nejdem na pekač. No. Ďakujem za... záber som mal. No presne v tom mieste, kde ja. Presne originál. Ja som už tu. Ale treba to doťahovať evidentne. Úplne ku brehu. Vieš, čo máš výhodu? Že ťa učím ja chytať ryby kvôli tomu, že ti nedávam sem tie 5-gramové plechy hneď, že aby si sa učila s nimi hádzať. To môj dedo by tak bol. Áno. Lebo ty pochopíš, že na toto, jasné, že keď potrebuješ ďaleko hodiť. Ďakujem za bránečku. Aďo, ďakujem za bránečky. Aďo, bol si tu, keď Sandra chytila zas tú kravu veľkú? Daria, ďakujem za srdiečko. Aďo, ďakujem za tie 2 bránečky. Veď ho ďalej doľava. Vždy napravo. Daria, ďakujem. Ako sa povie po rusky? Ďakujem. Spasíba. Nebol som. Nevadí. Vystrihne, však aj tak bude z toho videjko isto. To sú momenty, ktoré sa už neopakujú. Ináč včera tu bolo aj tu. No čo tu robia? Idem hádzať aj inde do ryti, sa mi to neľúbi. Dobre. Poď. Tak. Nič, musíme trošku zmeniť onu, aby sme sa tu Aj tu sa ukazujú ryby. Ono fúka celý čas, dnes povedal Milan, že fúkalo celý čas takto sem do brehu. Takže do brehu, to je poloostrov toto, do polovičky. A tu sú nafúkané ryby, to je môj osobný názor. Včera tu bol nafúkaný taký bordel, že vlastne keď som odchádzal tam z toho rohu, tak som videl, aký je tu bordel nafúkaný. Tu bolo strašné čosi. Všetcek bordel z celej vody, aj to dieha, čo sa... No nič, budeme skúšať aj inde, nie len tuto.
Ale plandávočka je vynikajúca, ide krásne. Je to sofinka 1,6 gramu, ale sú tu ryby všade. Je tam. Pekne. Zase na dvakrát. Hej? Malý či veľký? Tak pozrieme si. No! Čo, počkaj, to je veľký, nie? Podľa toho, To- to vyzeralo No, však ja som ho nevidel, Podľa mňa to máš veľkú rybu zas. To je veľký. No jasné, však ako. To je bez komentár. Na, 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 ni, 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 ni. Tak ja odkladám načinie. Príroda je tu krásna. No. To je možné. Ja ozaj už nebudem chodiť na ryby. Príroda je tu nádherná. Ja už budem len tvoj, oný kameraman. Čo je tu za vrch? Neviem, ani hento. Aha, pozri, kde ide. No. Zistil, že je chytený, no. Ale bolo vidieť, že prišlo, lebo tu šlapotali, začali všade šlapotať, no. Neviem. Krásna príroda, čo by som k tomu ešte viac povedala. Autá síce chodia, ale to není taký problém. Struhy vám tu. Máš málo šnorky, už vidím podmot. Ty kokos, není to oné? Není to tá veľká 60-ka? Však toto není normálne. Ale sú nadúpané, že? Tá kde je už? Však je 100 metrov. Ja už vidím podmot. Poď. To nemôžeme takto už nehať. Ty kokos! Ty vole, to čo je? Boha, ujebeš. Počkaj. Ide sem k nám, čo? Lenže to navíja cez brzdu, to je ako keby si nenavíjala, vieš tak? A furt sa hrábe doprava do... Kaprára to urobil. Tak sa normálne môžeš dolávať a tým budeš aj cítiť. A teraz sa daj čelom k vode. Tak. Tak som myslel. Ale ide, no. Už ide k nám zase. No už bolo na čase, už mi dochádzala šnúra. Ty kokos, no. Báza zmenená. Už má druhého, Tomáš. Sandra. A nevyšpuluj zadok teraz. Boha, nemám powerbanke. Powerbanka je asi prázdna. No jasne. Mám 17% batérie, no. No a ja tu nemám powerbanky. Neviem. Pôjdem pozrieť do auta, keď zdolám tohto malého pstruma. Podľa mňa bude väčší ešte jak henten, lebo... Neviem, zatiaľ som ho nevidel. Alebo však uvidíme, ale šialený bojovník, no. A na plandičku malú, 1,6 gramu planda, Sofia. Je to proste baroko, no. Ja viem, že málo kto to tak chytá, ale keď máš jemnučké zostavy, vieš to dosť ďaleko odhodiť. Keď nepotrebuješ hádzať, teraz aj prestalo fúkať úplne krásne. Luxusne. Oni chodia tuto do toho brehu, lebo tu fúkalo 2 dní. Oni chodia do toho brehu, podľa mňa tam je nafúkaný poter a oni chodia za tým poterom, mne to tak príde. No oni sa tam chodia krmiť, na dezerty. Nemáš šťuku alebo niečo? Nie je to šťuka? Ťažko povedať, neviem. Počkaj. Nevidela- Nie, pstruh je to, videla som teraz bachor. Ty kokos, ale jaký? Ježíš. Ježíš, no to je tá 60-ka, no. Tak, máme čas. Hlavne ho zdolaj. Hlavne si ho zdolaj v kľude, no. Profi postoj. No jasné, nice. Stále ty istý. Aký, takýto? Áno. Na americkú rybárku? Na americkú rybárku, ešte cez leto tangáče. Yeah, big fish! Oh yeah! 20 000 lajkov. No ale riadny, toto je riadny šúlanec, čo máš. Kokos, veď ja ho ani ťahať nemôžem, No. keď ho už ťahám. Lebo bojuje váhou, vieš, on nepotrebuje nič. Jemu sa stačí iba zavesiť na tú Áno. nič viac. Aha. Ale pôjde teraz do výpadu, no. Vidíš ho? Vidím ho. Ty kokos. Ty kokos. To je riadny, čo? Ty kokos. Koko. Zás dostanem na Facebooku za to one kapky. Že moc kokosov hovoríme. A čo? A že máme si brzdy utiahnuť a že vlastne že máme všetko. Na 12 flórači si určite Hej, však to, utiahnem. neviem mi vysvetliť, že mám 12 floráč,
a rybu, ktorá má 4 kg, že proste keď sa rozbehne, tak ide. A 3,5 gramové udice. Toto je trnovečka, ináč 3,5 gramová udička, aby ste vedeli. Pretekársky blank. Matagi, nie? Matagi, áno. Ryba je veľká, ešte sme takú nemali. Baterke mám 15%, dúfam, že to vydrží, no. Aspoň po tú zdolávačku. No, riadny, ty kokos. Ty vole. To je iná bomba. To bude 60-tečka toto. Ja by som ho tam mohol ísť nastajlovať, akože... Fajnú, straj. Čo? Fajnú, straj. No, teraz sa rozbehol. No lenže nemôžeš ísť ty, aj keby si chcel aj z kému doľava, nie, lebo by išiel za ty trávy až. A veď on sa zľakne, keď tam... No však to... Skús ho netočiť, keď navíjaš, ale vieš, drž si tú cievečku a tak ho potiahni, tak. A keď už budeš cítiť, že to presahuješ, tak to mu povol na brzdu. Vieš, čo myslím? Lebo strašne točíš, aj keď ide brzda, tak ty stále navíjaš a skrúcaš tú šnorku, no. Ale moc je tam už není teda. Sme videli aj podmod. Ja tam mám takú nálepečku spravenú cez... Pred očami, no? Som tú nálepku zbadala. To kde si? Jazero Uzela. Prišla Sandra si zachytať veľké ryby. Ja tu mám 1000 malých a Sandra tu má 5 malých a dve veľké ryby. A ona mi to vždy robí. A chytáme, minulé som ešte dobre hovoril som si, že tak chytá inou technikou a vie spraviť tie ryby, lebo ja som chytil 6 malých rýb, ale ona chytila len veľkú proste rybu, alebo 2. A ja som potom rozmýšľal, že to bolo inou technikou, nie? Tak sme sa dohodli, že áno, že bolo to v tom. A teraz máme plandavky a máme proste skoro totožné plandavky. By som povedal. Farba, už neviem, či sú až takí oni experti, že by to takto rozborkovali, že je tam trošička viac tej modrej, alebo... Ty kokos, no to je riadne tela. Len nechod tam, idem ho poplašiť trošku. Rada, no. Nie, ja ho trošku chcem. Chod preč, aj. Ty kokos nádherný, poď sem. On sa akože tvári, že je unavený, no. Vidíte ho? Skúsime. No, tak nič. Tak zistil, že to ešte nebude také jednoduché. Vidíš? Aj bublinky už vypúšťa. Skúsim utopiť podberák, aby ho nevidel. Pomalinky, miláčik. Hlavne pomalinky, no. A zás ide dole. Zás ide ku dnu, no. A poď. Nemôžeme ho znásilniť, jednoducho. Kde je? Ja to urobím na drzáka. Je tam, máme ho. Máme ho. Ty kokos, to je šule. Čo ty jebe? To čo je? Ty ale... Fú, ty kokos. Aďo, ďakujem. A on má ublížené zo spodu. Hej. Čo ho niečo napadlo? Neviem, Hej, počkaj, niečo tam ideme. má, no. Ty vole. Toto nie je normálne, čo táto baba tu robí so mnou. Pozri, moja ruka. Kokos, no. A moja, aká malá pacečka oproti nemu. Tak nás je. A riadne má zuby. Počkaj, vidíš. On to má pekne chytené. Ty vole, aha. Ale on to musel fest násať, no. Aha. Yes. Tak tento mal istotu. Povedzme si tak. Musíme sa nejako Tak. vymotať tu z toho. Ale toto ti musím previazať. Toto už nenecháme. To už je moc. Dobre. To je moc vynaťahovaná. Tá 12, vieš? Hej, Milan, prestal vrčať. Bá, dobre. Zas tá Sandra tam ide sa fotiť, alebo čo? Daj telefoniček. Klasika. Môj už dochádza. Mňa to mrzí, ja to budem musieť potom vypnúť, lebo proste mám 13% batéria a mám prázdnu powerbanku. Urobím Sandre nejaké krásne fotečky. Je zo spodu je chytený, ja vám ho ukážem potom. Počkaj. Vidíš. Hej, tu.
Vidíš? Toto, ale zo spodu ho ukáž. Pozri sa. Vidíš ho? Pozrite sa. Ježiš, na ňo niečo zautočilo. No však to hovorím, že čo si na ňo trúflo. Alebo čo to znamená, neviem, či vidra, alebo... Počkaj, videjko, fotky. A na mňa. Počkaj, Tu tieň, nechcem byť. Chcem, aby si takto. Ó. Tienie. Bude to z diaľky. Krásne, ó. No a teraz si dáme videjko a teraz si ho dám. Teraz si dám spomalovák. Musíte sa tohoto zúčastniť, lebo to sú trofejné... To čo je? To má z tej rany? Z tej rany. No nič, tak poďme. Poďme s ním dole. No, toto nie. To nie. Máš fotečky. Polož ho na zem, prosím ťa, ten mobil. Ale Nováčku. si ho daj. No ty kokos, no ale ja neviem, čo to má. A to má aké... Z tej plandy. Nie, to má ako, mne to príde, ako keby ho buď nejaká dvidra alebo niečo ho rafla. Pozri sa. A už to má vyhojené len. Aha, Ty kokos. to čo je? No neviem, Jolly. Ale však mal plandávečku pre Boha, však. Počkáme chvíľku, musí sa rozdýchať, no. Buď sa rozdýcha, ale nechcem, krv je tam, vieš, nechcem, aby... To je ale tak, a že by to dostal do nejakej cievky? Tento už nerozdýcha. Milana zabije. Nevadí, ale potom už aspoň ja tu budem len tie veľké ryby chytať. Ale pozrite sa aspoň, aký je, no, je to brutálna ryba. To nedá. Ale ako valí z neho krvi, ja nechápem. A malá plandávečka mala to normálne v jazyčku pichnuté. Nejaké blbé miesto som No, utrafila. asi. No nič, tak ho tu necháme a ideme chytať ďalej. No aj tak je poškodený, ten má ale smolu asi vo svojom živote, si myslím. Tak to mám mrzí. Dobre ľudkovia, 150 ľudí, ale tak sa zle, no čo, no však jasné, no. Ale nebudeme ho púšťať, lebo by sme mu tu robili škodu len. Áno, však ja mu idem zavolať len one. Len chcem one, teraz kosiť, díva sa na nás zas. Už to dlho držia tam, už zdechne. Len mám slabúčku batériu, musím si ísť dať nabiť batériu. Ľudia, ďakujeme vám za tento stream. Ďakujeme, že ste tu boli. 160 ľudí skoro, no. Tak akože dneska sa nám darí, my si ešte chceme zachytať asi, ale myslím, že už tu máme zákaz vstupu. Neviem, čo vám mám povedať, no. Ale to je malá plandávka, on to má len v jazyčku pichnuté, však som to videl. Keď som to vybral, on mal tam nejakú cievku, sme mu trafili, alebo niečo, proste to ničom inom není. Ale aj tak je celý dokatovaný a neviem, čo ho zobralo. To mi príde ako vidra, alebo niečo, dva zuby, keď ten také... Hovorí, že má veľký pstruk v živote smolu. No. Áno, že... Najprv ho vidra napadne a potom ja ho trafím takou plandávkou. No, malilinkou plandavečkou do takého miesta, že ešte som nevidel, aby umrel pstruh na plandavku. A to už chytám 6-7 rokov závodne. To ma mrzí, toto, no. To byl sandát. To je noris, ľudia. Táto plandávky, to sú norisky. To je, podľa mňa je to najlepšia plandávka. Japonci ju najviac používajú, to táto plandávka. Ďakujeme vám moc za dnešný stream. Ďakujeme. Niekto si ho tu užil. Je si pozrieť fotky niekto teraz na sekundu. No. Dobre ľudia, ďakujem moc, my si ešte ideme zachytať, lebo už asi nás tu nepustí Zelo nikdy. Nikdy v živote, životný zápas. Čau. Čaute všetci, Čaute, ahojte a ahojte. ďakujeme všetkým. Sámko Solár, ďakujem ti za giftíky. Ináč by som chytal, ale mám powerbanku prázdnu, som to podcenil, som nevedel, že to tak pôjde. Dobre, ďakujem moc a čaute zatiaľ, ahojte. Pozrieť ja powerbanku do auta zlato. No, však potom zapni stream teda. Keď nájde Sandra powerbanku, zapne ona stream. Ja mám tiež 43, hej, ale... No však dobre, ale keby si našla powerbanku, je to v Ak nájdem, pohode. tak zapnem, no. Dobre, čaute. Ak sme nedochytili. Ahojte.